Festival Pohoda, ktorý sa už tradične koná na trenčianskom letisku, si vďaka kvalitnej hudbe a sprievodným programom získal veľa fanúšikov a výborné renomé doma aj v zahraničí. Či sa bolo aj tento rok na čo pozerať a čo počúvať, máte možnosť zistiť v našej reportáži. Festival Bažant Pohoda 2011 otvoril brány svojim návštevníkom vo štvrtok 7. júla a skončil sa v nedeľu 10. júla ekumenickou bohoslužbou. Aké sú novinky na tohtoročnej Pohode oproti minulému roku? Tak každý rok sa snažíme priniesť čo najviac noviniek, lebo chodíme po európskych festivaloch. Tento rok sa nám prvýkrát podarilo na letisko priniesť naozaj že bazén, takže verím, že ľudia si to vychutnajú. Sú tu nové atrakcie, rôzne vône na festivale, máme veľký masážny salón, rozdávajú sa žuvačky zdarma, káva zdarma, mnoho benefitov pre ľudí, takže myslím, že sa tu môžu cítiť príjemne. Ako máte zabezpečenú bezpečnosť návštevníkov? Tradične bezpečnosť pre nás úplnou prioritou. My sme sa vždy snažili učiť od veľkých festivalov, sme združení v Health and Safety seminári Medzinárodnej asociácie festivalov, kde naozaj sa každoročne dozvedáme nové veci. Máme na letisku tým SHMU, ktorý nám dáva predpovede počasia aktuálne. Priamo pre toto miesto dve nezávislé firmy nám vlastne kontrolovali stavbu všetkých festivalových stavieb, aj stavieb partnerov. Máme naozaj nadštandardné zabezpečenie zdravotného servisu, spolupracujeme so všetkými zložkami, ako sú záchranári, hasiči, mestská polícia, štátna polícia, železničná polícia a mnoho ďalších detailov, ktoré možno ľudia nevidia, ale určite prispejú k bezpečnosti. Ktorého hostia bolo najťažšie zohnať? Na túto otázku sa nedá povedať jedným menom, pretože ak už ich raz máme, tak máme dojem, že to nebolo až také ťažké. Ono každým rokom máme dojem, že to je ľahšie. Agentúra a hlavne festivalu, že je známy v Európe a agenti si odovzdávajú informácie, takže aj keď spolupracujeme s novými ľuďmi, s novými agentúrami, tak oni o nás vedia veľa. Takže naozaj tento rok sme v takom poslednom štádiu bookingu boli radi, keď nám niektoré kapely odmietli už. Celkovo sa uskutočnilo 203 vystúpení a festival bol v predstihu vypredaný, čo znamená, že do areálu prišlo 30 000 divákov. Počas týchto 3 dní sa na pódiách vystriedali kapely a hudobníci ako Portishead, Flory, Maja, zo Slovenska napríklad Billy Barman alebo B-Komplex. Najväčším lákadlom však bol spevák, hudobník a skladateľ Moby. Existuje vôbec nejaký hudobný žáner, ktorému by sa chcel vyhnúť? Moje hudobné začiatky sú veľmi zvláštne. Keď som bol mladý, venoval som sa klasickej hudbe, potom som prešiel na punk rock. Ešte stále mám jazvy na hlave z rôznych punk rockových vystúpení. Až neskôr som sa dostal k experimentovaniu s elektronickou hudbou. Mám rád väčšinu hudobných žánrov. Ten, ktorý však vôbec nemusím, je salsa. Show, ktorú som si pripravil pre tento festival, je taká, akú by som chcel ja vidieť, kebyže som divák. Zahrám len jednu pieseň z nového albumu, pretože ľudia chcú zvyčajne na live koncertoch počuť hity. Z vlastnej skúsenosti viem, že keď kapela povie, že táto pieseň je z nového albumu, ľudia zvyčajne odídu na toaletu. Taktiež nebudem hrať nové piesne preto, lebo sú skôr tiché a experimentálne a to sa na festival nehodí. Takže budem hrať hlavne tie staršie piesne. Okrem hudobných vystúpení si návštevníci mohli pozrieť aj divadelné predstavenia, politické debaty, mohli si posedieť v čajovni, v kaviarni alebo v interaktívnych stánkoch sponzorov festivalu. Pre tých odvážnejších tu boli všelijaké kolotoče a adrenalinové atrakcie. Prečo si sem prišiel? Chodím sem už asi 4 roky a páči sa mi tu a je tu fajn, ľudia sú fajn, všetci sú fajn. Ako to zatiaľ hodnotíš oproti minulému roku? Oproti minulému roku, teraz som došiel štvrtok, minulý rok som bol až piatok som došiel a zatiaľ to vyzerá dobre, no. Oproti minulému roku je to porovnateľné, by som povedal. Na ktorého umelca sa najviac tešíš? Tak Mobyho, B-Komplexa a tí hlavní headlinery. Prečo si sem prišiel? Kvôli Mobymu. Páči sa ti tu zatiaľ? Áno, je to tu výborné, tak ako každý rok, aj tento rok. Som sem prišiel hlavne kvôli festivalu, že vraj tu je nejaká pohoda. Som prišiel kvôli Lepajácu iba. No im fandím. Ktorý ročník si tu už? Iba druhý. Prečo si sem prišla? Lebo tu už je tradícia. Už sme tu chodíme tretí rok. Odkiaľ si? Z Litvy. To si ďaleko cestovala?
Nie, tak ja už bývam tuto, na Slovensku. Už. Takže sa ti tu u nás páči. Áno, už zostanem túto. Pohoda sa skončila, návštevníci sa rozprchli a stany zložili. Prázdny areál tak vyčkáva na ďalší júl, aby opäť po roku ponúkol super zábavu.